Najdražšia chyba v Google Ads, ktorá vás stojí stovky až tisíce eur, reklamy ticho stoja a vy o tom neviete, kým neprestanú chodiť objednávky. Vy sa do účtu pozriete raz za týždeň, v horšom prípade raz za mesiac, ale zamyslite sa. V pondelok ráno vám prestanú ísť kampane a vy si to všimnete v piatok večer, prípadne o niekoľko týždňov. A to je obrovský problém. Práve ste prišli o tieto tržby, ktoré sa vám už nikdy nevrátia. Dnes vám ukážem automatickú poistku, ktorá vás na váš výpadok upozorní včas. Som Denis Galbavý a Google Ads spravujem tak, ako keby som ich platil ja. Toto nastavenie je jedna z prvých vecí, ktoré kontrolujem každé ráno, prípadne každý deň. Ak mi nepríde e-mail, viem, že to beží, klienti zarábajú. O ďalších trikoch, ktoré vám ušetria tisíce eur, si povieme niekedy na budúce, preto dajte odber, nech vám to neujde. A teraz poďme do účtu. Ukážeme si jednoduché nastavenie, ktoré vám pošle e-mail vždy, keď vaše kampane stoja. V Google Ads choďte do nástroje nastavenia, vyberte si pravidlá. Vytvoríme si nové pravidlo na úrovni kampane a pomenujeme si ho. V tomto prípade to môže byť napríklad PPC budík. Teraz si nastavíme logiku, že ak mala kampaň 0 zobrazení, alebo teda impressions, vždy nám príde e-mail a vieme, že to musíme hneď riešiť. Moja logika je jednoduchá, ak má kampaň bežne desiatky zobrazení do obeda, nastavím podmienku, že mi to príde, pošle e-mail vlastne každé ráno, napríklad o 10. Pri menších účtoch viete použiť aj tu, aby to používalo dáta nie dneška, ale zo včera, lebo inak vám budú často chodiť e-maily, neoprávnené. Čo je dôležité pri tomto nastavení je, aby sa to týkalo iba aktívnych kampaní, lebo inak to bude brať do úvahy aj kampane, ktoré vám už napríklad rok nebežia. Čiže toto je veľmi dôležité a potom následne si dáme, že nech nám to pošle e-mail. Čiže ešte raz to zopakujeme, nazveme si to, nastavíme to iba na aktívne kampane, kampaň mala 0 zobrazení, vtedy vám príde e-mail. Potom sa už len pohráte s týmto, či to budete používať pri väčších klientoch alebo väčších kampaniach každý deň. A ak to je nejaká menšia vec, tak stačí, aby vám to používalo dáta za včera. Dáte ho uložiť. A takto vám vždy príde teda e-mail a predídete tým, že ste stratili tržby. Rovnaký princíp odporúčam nastaviť aj hlbšie, napríklad na úrovni reklamnej skupiny. Stáva sa totiž, že kampaň ako celok beží, ale vypadne vám jedna kľúčová reklama, ktorá vám robila napríklad 80% obratu a keď to zachytíte hneď, zachránite si ušlý zisk. Ak potrebujete pomôcť týmto nastavením alebo chcete reklamy prebať viac do podrobná, rád vám s tým pomôžem. Rezervujte si u mňa bezplatnú 30-minútovú konzultáciu, link je v popise, pozrieme sa na vaše kampane a ja vám na rovinu poviem, kde vám utekajú peniaze. Vidíme sa.